U nového videa. Tu sme v Brawl Starse a dnes som vám chcel oznámiť, že tu máme nový klub. Pozrite. Leno and Svejo. A kto sa sem joinete, každý vyhrá niečo. Ale prví traja, čo sa sem joinú, dostanú pera s podpismi. A ten prvý, ale myslím s fanúšikov, čo majú u nás aj odber, no tak dostanú to pero, akože aj plus viceprezident. Pravidlá hry sú, každý musí mať u nás odber, to je pravda, ale kým sa toto video skončí, tak nezabudnite dať odber.